Čau lidi, je tu Lenka. Takže dneska toto je... kto to je? To je ten mlíko. Pozri si mlíko. Nie, omyl, to nie je žiadny nový host, to máme reštauráciu z 1.7.2 a z 1.7.5. No, také. Toto, ja som mu predal také vajíčko. No, takže my tu predávame, prosím, choď preč, my tu máme zatvorené. No tak nie, ja som to napísala. Joj! Dobre, pridávame. Takže, čo sa bude pýtať, potom keď sa bude niekto pýtať, koláče dosí. On sa odpojil. Zákazník sa nám odpojil. Lenka, a povol mi tie kruhy. No, takže, toto dneska budeme natáčať. Náš dom. Lenka. Áno. Chceš vedieť, ako sa to robí? Čo? Keď bude deň, ukážem ti, ako sa to robí. Jo, a pôjde. Miška, neodchádzaj, náš host je tu naspäť, sa pripojil. Ja sa len niečo vyrobím. Okradli ma o brnko, no tak si vyrobím brnko. Aké brnko by som mohla mať. Miška, poď mi pomôcť so zákazníkom. Ježiši, čo mám behať tam bosa? Ja budem ochranu. Ale ja pekne. Už som tu. Ježiš, Miška, ukáž mi, kde máme jedálniček. Vie, toto, budem, čo máme. Ukáž mi jedálniček. Tuto, poď sem, poď, tuto. Ježiši, poď sem. Poď, nie, poď. Tuto. Poďi, vyber si jedálnik a príde potom heslo a vyber si. No už to pochopil. La. Takže, jaký si má dneska ty? Chyba mi sa... Bravčové mäso. Nech to bude. Počkať. Bravčové. Paď. Kde je, že koľko stojí bravčové? Pozri sa, Miška. Ty si na starosti. Bravčové mäso stojí 5. Lenka, naprv zaplatiť. Mám poslať peniaze. Posielam peniaze. Poslal ti. Čo ja viem? Čo je CKJ? A povedal, že CK. Takže máme čekať. Zaplať 5. Ty ti dojde, že povedal... Áno, už mi poslal. Koľko? Čo ja viem, 70. Jaké tam číslo? Nebolo, ja neviem. Jaké číslo je tam? Čo ja viem, ja som tam... Ďakujem. Ja neviem, pošlem vám 10 každej. Čo to bude? Čo to bude, milá dáma? Víš, čo sme napísala, že to bolo ono, čo napísala nám, že sem bude... Niečo chce. Áno, 70 monej zaplatil. 70, my ani toľko nežiadali. Lenka, daj mi viacej dnes. Takže čo to má byť? Daj mi... Počkaj. On odišiel. Ježiši, čo to chcela? Melón, koláč a kuře. Koláč, Miška, máš ty, nie? Koláč? Povedz, že už došiel. Došiel koláč. Napíš, že to ty si ťažný.
pozriem sa, že ako sa vyrába koláč. A spravím ho, dobre? Miška, dones jej to. Čo? Však asi čo si objednal. Čo chcela? Toto. Hurá, A ten koláč. Ešte melón, Miška, zober. Dobrá, koláč chcela. takže, kde je tu melón? Ajaj, mne to zblblo. Tak tak místo toho 4 a tak je ten rezeň. 9. Ozaj, tak miesto toho koláča si dá rezeň, Miška, vráca. 9. Nie, prosím, 9. Lebo koláč nie, ja ho ziste, ako sa vyrobí. Nie, zaplať! 9. Ježiš, ja som jej to vyhodila a nezaplatila. Lenka, zatvárame, dobrú noc. Nemyslím, že keď ti vypíha send your $9 som mi poslala. Čo? Keď mi vypíše, že has send your $9 som mne poslala. A 9 ti poslala. Áno, a ešte ten rezeň. Ježiši. Nie, idem zistiť, že ako sa to robí. Päť, melón, 2, 7, 6. No, sme to znova sekli. No tak, toto sme chceli ukázať našu predajňu, takže to bude koniec a dajte lajky a nezabudnite si pozrieť Sandrkine videá. Na 1.7 dvojke a na 1.7 peťke. No a prepáčte, budeme sa vidívať častejšie. áno, a prepáčte, moja tyzina je obľúbená, ale musím mať tento, lebo tyzinu nejde. No tak, to ale bude to samozrejme vadiť nebude. Dobre, Miška. takže, dobre, to bude všechno. Ahojte. Ahoj.